Pod záštitou rektora Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre sa uskutočnila prednáška ministra školstva, vedy, výskumu a športu Eugena Jurzicu. Hlavnou témou stretnutia bolo zvyšovanie kvality vysokoškolského vzdelávania na Slovensku. Študenti sa so záujmom zišli v aule univerzity, kde po prednáške nasledoval priestor na otázky a diskusiu. Poslucháčov zaujímali najmä otázky súvisiace s vývojom školstva na Slovensku. Pre mediálne centrum Peter Šuchman.